nemáme možnosti, kde mimo ustajniť na nejaké núdzové kritické obdobie, takže ani tento problém aktuálne nevieme inak vyriešiť, že by sme ich umiestnili dočasne na nejaký uzavretý priestor. Umiestnili sme aj nejaké informačné tabule, kde teda vyzývame návštevníkom, aby naozaj dodržiavali to, že sa nebudú približovať ku zvieratám. Môžem zodpovedne povedať, že nebudeme pásť vlastne až po tej tzv. Inkubačnej dobe a keď sa to všetko toto prehrmí. Takže zatiaľ nie. Na druhej strane zase ďalšie je, že sú tzv. Dotačné tituly na pastevný chov, čiže rokujeme, aby sa spravili určité výnimky. Je problém s tým, že vy musíte deklarovať pastevný chov z pohľadu priamych platieb, kde spravíme teda výnimku, samozrejme, bude tam generálny pardon zo strany PPAčky. Robíme všetko preto. Nie každý chovateľ si dokáže spraviť zásoby krmív, lebo očakával, že zvieratá bude pásť a nebude potrebovať zásoby krmív. Tie lúky musia byť obhospodarované. Ak nebudú, tak samozrejme zarastajú. Pohybom spásačov, pasúcich sa hospodárskych zvierat v krajine vytvárajú aj vhodné podmienky pre celý rad ďalších organizmov.